Priestory Mestského múzea a galérie v Holíči krášlia v týchto dňoch obrazy holíckeho výtvarníka Ota Kroupu. Výber z jeho celoživotnej tvorby približuje výstava nazvaná Oto Kroupa – kronikár so Štecom. Pri príležitosti autorovho okrúhleho životného jubilea ju pripravilo mesto Holíč v spolupráci s miestnym klubom amatérskych výtvarných umelcov Genesis. Slávnostnú atmosféru podujatia počiarklo vystúpenie žiakov základnej umeleckej školy pod vedením učiteľky Eriky Tolnajovej. Spestrením bol aj prednes jubilantových básní v podaní Silvie Lukovičovej a Emílie Ružičkovej. V úvode vernisáže, konanej v piatok 11. októbra, umelca v krátkosti predstavila vedúca oddelenia kultúry a športu Hana Galková. V nasledujúcom príhovore primátor Zdenko Čambal ocenil dlhoročné dielo Ota Kroupu, ktorému podľa jeho slov právom patrí prívlastok kronikár so Štecom. Vďaka nemu sa totiž za ostatné 10 ročia zachovala unikátna maľovaná história mesta Holíč. Jeho obrazy sú z tohto pohľadu o to vzácnejšie, že na nich zachytil historické objekty, uličky či staré domy, viaceré už dnes neexistujúce. Celoživotnou inšpiráciou je pre Ota Kroupu Holícky zámok, ktorý stvárnil zo všetkých možných strán vrátane interiérov i podzemných chodieb. První obraz bol kvietiny, lebo som chodil hodne do prírody, maky, taká kytica, a to mňa tak pritáhlo, takže som potom, jak tí kviety kvietli, orgovány, maky a tak, tak som začal stvárňovať to. A keď mi to chválili, že, tak to bylo také povzbudenie. Význam a dielo jubilujúceho autora ocenil v príhovore riaditeľ Záhorskej galérie Jána Mudrocha v Senici a kurátor výstavy Štefan Zajíček. Oto Kroupa oslávi 23. decembra okrúhle 90. Svoj prvý významnejší obraz namaľoval ešte ako školák. Odvtedy ich stvárnil vyše 2000. Veľký takým medzníkom v jeho tvorbe bol členstvo v klube výtvarníkov v Skalici v roku 1980, kde vlastne získal také odborné zázemie a také impulzy pre svoju tvorivosť, aby sa odpútal od takéhoto jednoduchého podrobného zobrazovania skutočnosti krajinárskej, holíčskej, takej výtvarnosti väčšej, s vynechávaním detailov, podrobností. A on naozaj napriek svojmu veku k tomu pristúpil na túto spoluprácu a snažil sa zdokonaliť ten svoj výtvarný prejav. S tvorbou Ota Kroupu sa verejnosť mohla oboznámiť na niekoľkých samostatných výstavách, ale tiež v rámci spoločných výstav s holíckym klubom Genesis, ktorého sa v roku 1990 stal spoluzakladateľom. Práce členov klubu v samostatnej expozícii preto viac než symbolicky doplňajú autorovú práve prebiehajúcu výstavu. Obrazy Ota Kroupu visia na stenách viacerých inštitúcií a verejných zariadení a svoje trvalé miesto dostali v priestoroch múzea a galérie na Holíckom zámku. Viac ako iné si váži jeden svoj obraz, ktorý by nikdy nepredal ani nedaroval. Nejdlíkový štodola u Kastorovej alie, tam, jak pán doktor Rak býva na tom míste, to stálo tenkrát. A z ktorého roku pochádza tento obraz? 1964. I napriek obdivuhodnému veku sa maľovaniu obrazov Oto Kroupa venuje s rovnakým nadšením ako kedysi. Popri poézii, ktorej sa s veľkou chuťou predčasom rovnako začal venovať, mu každý nový obraz prináša radosť a uspokojenie. Ja si myslím, že práve táto tvorivosť ho udržiava dlho mladým a to je taký dobrý odkaz pre ďalšie generácie, že nikdy nemáme nejakú zábranu byť stále mladý a byť stále užitočný pre druhých. A to je také jeho posolstvo, že dneska sa prihovoril básňami, obrazmi, inokedy sa prihovorí hudbou a je to také potešenie k užitku na všetkých. Otovi Kroupovi na záver zaželajme ešte veľa pevného zdravia, tvorivých síl a neutíchajúcej inšpirácie. Prostredníctvom jeho obrazov si môžete prísť symbolicky zalistovať v bohatej kronike Holíča v rámci výstavy, ktorá potrvá až do 10. novembra.